Bledovská púšť, teda poľská Sahara, je unikátnou európskou atrakciou. Nikde inde v Európe nie sú také rozsiahle vnútrozemské oblasti so sypkým pieskom. V dôsledku zalesňovania v 60. rokoch 20. storočia značne zarástla a neboli tam žiadne otvorené úseky piesku. Posledné roky ju zbavujú buriny a teda je opäť mimoriadne zaujímavá. Otvorené piesky s dunami len s nízkou púštnou vegetáciou vytvárajú úžasnú scenériu, dobre viditeľnú z viacerých výhľadových bodov. Plošina Dabrovka je ideálnym vyhliadkovým bodom na časť púšte, ktorá je vojenským priestorom. Do púšte sa bez obmedzení dostanete z dedinky Kľúče, kde vznikla nádherná vyhliadková plošina s názvom Veterná ruža, pomenovaná podľa svojho charakteristického tvaru. Zaujímavosťou je, že ešte pred 100 rokmi tu bolo možné pozorovať fatamorgány.